Skôr si myslím, že ako keby sa ešte nenazbierala v spoločnosti dostatočná ponuka pre občanov, ktorí sú frustrovaní z politiky a dostatočne jasne formulovaná vízia, ktorá by pomohla zvýšiť politickú kultúru. Myslím si, že napriek tomu, že táto téma zaznieva aj v tejto prezidentskej kampani, ale ja ju necítim dostatočne silnú. A to je možno aj čiastočne moja odpoveď na prvú otázku. Ja si myslím, že naozaj žijeme v zlomovom období, v období, keď sa znovu testuje, či hodnoty, ktoré táto spoločnosť nadobudla, pretrvajú a či táto spoločnosť hodnotám, ktoré v minulých 8 rokoch alebo 10 rokoch nadobudla, tak či im aj verí. Či im verí naozaj skutočne srdcom, myslou a úprimne, alebo či boli tieto hodnoty viac menej koncenzom iba ušej elity, ale spoločnosť v tom širšom slova zmysle ich ešte neprijala. A pre mňa sú aj preto z tohto hľadiska tieto prezidentské voľby neskutočne významné, pretože by mohli priniesť prezidenta, ktorý by mohol do politiky vniesť úplne iný rozmer svojim príkladom. A tým, že je to prezident, tým, že je to funkcia, ktorá nebude priamo účastná moci, výkonnej moci, môže si dovoliť určitý nadhľad a tým, že je to funkcia, ktorej sa môžu zúčastňovať aj nezávislí kandidáti priamo spojení s dôverou občanov ako osoba, to spojenie je veľmi silné, tak si myslím, že autonómia prezidenta v rozhodovaní môže byť naozaj veľmi významná pre to, akým spôsobom sa, alebo akým smerom sa bude vyvíjať spoločnosť v budúcich rokoch. Je zlomová toto obdobie? Ja sa domnievam, že do istej miery áno, a vidím pri najmenšom 3 dôvody, pre ktoré tieto prezidentské voľby na Slovensku sú dôležité. Ten jeden dôvod je skôr domáci, ten druhý dôvod možno je stredoeurópsky alebo európsky a ten tretí dôvod má aj nejaký globálny rozmer. Ten domáci dôvod sa týka toho, že sa Slovensko dožije 20 rokov zmeny politického režimu. Ak si spomenieme na tých 20 rokov demokracie v uplynulom storočí, bývalom Československu, vtedajšia republika v dôsledku toho tlaku, či už teda Hitlera a potom dneska Stalina vlastne, bolo tých 20 rokov a viac nebolo. To znamená, vstupujeme do novej, možno dekády, možno ďalších 20 rokov a v tomto zmysle slova ideme do nielen ponového obdobia, ale ideme aj do vlastne najdlhšieho obdobia demokracie v doterajších slovenských dejinách, kontinuálneho obdobia. To je mimoriadne dôležité, prezident sa volí na 5 rokov a do istej miery bude to spolu ovplyvňovať. Ten rozmer ďalší, ktorý si myslím, že má svoj význam, ten sa vlastne týka toho, že Slovensko dnes nie je nejakou izolovanou krajinou, je členom Európskej únie, aj aliancie, teda NATO. To budú prvé voľby, kedy už sme členmi týchto zoskupení. A v tomto zmysle slova hlava štátu môže v nemalej miere ovplyvniť to, ako prispievame k tejto spoločnej nejakej pokladnici európskych politík, do čoho sa zapájame, do čoho sa vkladáme, kde nás vidno väčšmi, kde proste to Slovensko nehrá len úlohu nejakého pasívneho člena alebo malej krajiny, ktorá sa prispôsobuje ku všetkému, ale aj povedzme člena primeraný svojim možnostiam aktívneho. A ten tretí rozmer sa týka vlastne obdobia, ktoré prežívame. Ako hovorila pani Zuzana, tak ja si myslím, že to obdobie je prelomové a akokoľvek nemáme možno už radi slovo kríza, lebo sa toľkokrát opakuje, ale je to realita, ktorá sa iba začala, ktorá sa s nami potiahne pravdepodobne nejaký dlhší čas. A tak ako je to na jednej strane jav alebo fenomén mnohostranný, mnohovrstevnatý, ktorý ťažko dopadne na ľudí, na rodiny, na jednotlivcov, na spoločnosť. Zároveň je to aj určitá príležitosť. A práve v tom, aby sa tá kríza mohla stať aj príležitosťou aj pre Slovensko, môže byť rola hlavy štátu nezanedbateľná.